Čaute. To je mikrofón? Nie. Nie, dobre, to je dobre. No. Tak how do you do? Ako bavíme sa fest? Čo to znamená? How do you do, bavíme sa fest? Okay. Okay, everybody, hands up in your air. No, veď ako mikrofón, tak ako ja idem ku vám, respondenti. S respondentom sme sa spýtali, teraz hrávame 100 otázok, najčastejšie na odpovede. Ako sa... Počkaj, čo by som sa spýtal? Ja, že ako sa bavíte ministri najlepšie, ako s vlastom alkoholom? Vlastom sa bavíte kým najlepšie? S dievčatami? Dievčatami, minisokňa, výstri, štekle. Ty sa bavím tiež. To sú naše kamošky. Ty sa bavíš tiež to isté, hej? Ako hej, to je prvé, že si nechcel. Dobre, to som chcel sa spýtať, lebo robím tak prieskum, hej, a v rámci mojej práce, práca je proste taká, že vieš, dá si mikrofón takto do rukáva a ideš potom do ministri sa baviť. Ja, som si zavolal za ministri. No tak, no? No. Dobre, ide. Ja som dal mikrofón a nebol v sieti. Ja neviem, či teraz bude zase počuť. Počkaj, skúška mikrofónu. Radšej to vytiahne, lebo neviem, či máme šťavu. Hej. Ačkaj, tak. Chyť kameru, buď kamera. A šmekni to na mňa, hej, máš to, ako... Hej, záver na teba. Máš kryšky, vlášik našim, hej, máš to, šmekni to. Hej, ideš. Tak, ale respondentka, nevyjadruje sa, to je správne. Minus ako chceš, Kolegyňa chcela cikať. Dnešný večer je ako medzinárodný cikania a že či to ako bude vyhovovať tieto diskriminačné základy, že by sa na nich zmenila. Dúfajme. A na pánskych zákonoch nebývajú laky na vás. Na pánskych bývajú. Zabudnuté. Takže to bolo všetko. Ja sa s vami nelúčim, lebo... A kde je tá druhá strana? Tam tak. Čo? Tak máme pozrieť, či to nie je otvorené. Či tam nejdeme ďalej. Počkaj, točím. Máme. Ty vole. Máme ešte víno, či idem zobrať do auta? Hej. Drž sa pri nás a budeš mať aj víno, no. Markízy Martin Maruňák, televízia. Jo. Dobre.